Najlepšia československá postojárska organizácia nespomaľuje a rok 2023 odštartuje vo veľkom štýle na mieste, kde sa celý príbeh aj začal. V Trenčíne. Môžeme sa tešiť na nabitú štartovku s domácimi hviezdami. Uvidíme aj súboj mladých talentov. Slovenský nokautér Leo Borák versus český supertalent Tomáš Barták. Odložená premiéra v rámci PML čaká na ďalšiu vychádzajúcu hviezdu Juraja Tuturu, ktorého vyzve nepríjemný Chorvát Brankovič. Vo váhe do 80 kg sa proti sebe postavia aj hviezdny Dano Hromek a Jan Blažek. Domáca superhviezda, majsterka sveta a víťazka svetových hier Monika Kochlíková zas bude čeliť sebavedomej Tugbanur Kivrak z Turecka. V hlavnom zápase večera potom domáci hrdina Lukáš Mandinec bude bojovať o pás majstra Európy VNC. Jeho vyzývateľom bude Španiel Pereiro. To všetko a ešte viac na PML 6 Homecoming už 21.1. v Trenčíne. Lístky nájdete v sieti predpredaj.sk, priamy prenos bude dostupný online na Octagon TV.